Zdravím a vítam vás pri sledovaní nového videa. V tomto videu uvidíte 3 kaštiele, ktoré sú však neprístupné a nemohli sme sa dostať dovnútra. V dvoch prípadoch ide o skoro úplné ruiny a preto sú neprístupné a tretí kaštiel je uzamknutý a tým pádom teda taktiež neprístupný. Aj napriek tomu však stoja za zhliadnutie a preto ich máte možnosť vidieť v tejto netradičnej kompilácii neprístupných kaštieľov. Ako prvý tu máme klasicistický kaštiel v Žípe. Tento kaštiel pochádza z druhej tretiny 19. storočia a situovaný je na opačnom konci dediny ako stredoveký neskororománsky kostol, ktorý pochádza asi z 13. storočia. Ide o dvojpodlažnú obdĺžnikovú dvojtraktovú budovu uprostred parku, pôvodne koncipovanú ako prírodno-krajinársky park. Zadná fasáda má v šírke stredného rizalitu otvorené arkády. V súčasnosti je objekt kaštieľa v dezolátnom stave, rovnako ako priľahlý park. Na hlavnej fasáde kaštieľa sa nachádza stredný hlbší rizalit s tympanónom a bočné mierne vystupujúce rizality. Naposledy ho užíval štátny majetok v Bátke. Dnes je v dezolátnom stave a prakticky je nepoužiteľný. Na budove je poškodená konštrukcia krovu, strešná krytina, ohrozená je statika celého objektu. Navyše je kaštiel nezabezpečený proti vstupu cudzích osôb. Ešte pred nejakým časom sa zdalo, že ho čakajú lepšie časy. V roku 1993 sa o objekt začal zaujímať Mikuláš Poťmák z Kežmarku. Mal byť priamym dedičom po rodine Farkašovcov, ktorá naposledy kaštiel vlastnila. V rámci reštitúcií sa mu ho aj podarilo získať do vlastníctva a aj podľa slov starostky obce ho chcel dať do poriadku a využívať ako penzión na agroturistické účely. Ukázalo sa však bohužiaľ, že rekonštrukcia objektu by bola príliš nákladná, preto od myšlienky upustil. Inicioval stretnutie so zástupcami štátnej správy, samosprávy a pamiatkového ústavu, aby našli spoločné riešenie. Snahy o záchranu kultúrnej pamiatky stroskotali na nedostatku finančných zdrojov. Druhým kaštielom z dnešnej trojice je kaštiel rodiny Putnóky v Hosticiach. Aktuálne je v konečnom štádiu rozkladu. Na klenbách, nad ktorými kedysi stála strecha, už len rastie burina. Komíny naznačujú skutočnú veľkosť objektu. Najviac upúta ozdobné cimburie, ktoré sa zachovalo nad hlavným vchodom a na oboch koncoch budovy. Objekt kaštieľa, či skôr kúrie, si zachoval už len veľmi málo niekdajších okrasných prvkov. Zatiaľ stoja aj obidva komíny, vďaka ktorým je možné odhadnúť výšku dnes už nejestvujúcej strechy. Nachádza sa pri vjazde do dediny pod malým lesíkom, ktorý je pozostatkom niekdajšieho parku. Svedčí o tom napríklad pravidelné usporiadanie niektorých stromov. Bohužiaľ jeho dnešná podoba dáva už len tušiť, aké krásne a romantické miesto to kedysi bolo. Zatiaľ niektoré klenby držia, husto však na nich rastie burina a je len otázka času, kedy postupne popadajú. Postupne sa rozpadávajú aj steny. Celkovo je budova kaštieľa veľmi schátraná a dlhú budúcnosť už pred sebou zrejme nemá. Rekonštrukcia by už bola príliš nákladná a nie je isté, či by bola vôbec možná. Ku kaštielu taktiež patrila aj vínna pivnica, ktorá sa nachádza neďaleko kaštieľa. Vlastníkom kúrie je priamo obec. Do roku 2005 túto budovu využívalo niekoľko rodín na bývanie. V čase, keď budova bola neobývaná, spadla časť jej strechy a steny. Starosta vraj požiadal pamiatkový úrad o vydanie povolenia na zaregistrovanie budovy ako kultúrnej pamiatky, ale táto žiadosť bola opakovane zamietnutá. Tretím a posledným neprístupným kaštieľom je kaštiel v Horných Lefantovciach. V Lefantovciach sa nachádzajú dva kaštiele. Jeden je menší a starší a druhý je novší a väčší. Ten starší renesančný kaštiel pochádza z roku 1618 a bol pôvodne stredovekým hradom. Neskôr bol sídlom šlachtického rodu Elefantiovcov. Stojí na vyvýšenej terase nad obcov a je obklopený parkom. Patril rodine Jazernických a preto sa taktiež aj volá
kaštiel Jazernických. My sa ale v tomto videu budeme venovať novšiemu kaštielu, ktorý sa nachádza obďaleč starého kaštieľa. Mladší kaštiel vznikol prestavbou Pavlínskeho kláštora zo 14. storočia o 3 storočia neskôr ako ten starší. Neobarokový kaštiel, ležiaci v tichom lesnom prostredí, bol prebudovaný z kláštora, ktorý v roku 1369 založil Michal z Lefantoviec. Od roku 1636 do roku 1687 bol opravovaný a prestavovaný. Vybiehajúce krídlo bolo pôvodne gotickým jednoloďovým kostolom, ktorý koncom 19. storočia prebudovali na reprezentatívny vstup s balkónom. Okrúhly balkón predstavali k uzáveru presbytéria gotického kostola, ktorú výškovo rozdelili na dvoranu na prvom podlaží a na hornú slávnostnú sieň s pôvodnými klenbami a s nástennou malbou Jozefa Bergla z roku 1774, ktorá zobrazuje výjavy zo života svätého Jána Krstiteľa. V roku 1774 pribudlo druhé poschodie. Od roku 1836 bol majiteľom František Ďulaj, ktorý prebudoval kaštiel na šlachtické sídlo. V 20. storočí bol v kaštieli liečebný ústav tuberkulózy a respiračných chorôb. V roku 1894 bol objekt zmenený na šlachtické sídlo. Napriek prestavbám si pôvodný objekt kostola zachoval systém oporných pilierov. Ide o monumentálny neobarokovo-klasicistický kaštiel. Jadro stavby je gotické, z roku 1369. Ide o dvojposchodovú budovu postavenú na obdĺžnikovom pôdoryse s vybiehajúcim krídlom v strede dispozície. Trojpodlažné blokové krídlo člení na priečelí bočný a stredný rizalit. Obytnú časť zdôrazňuje stredný rizalit s prevýšenými mansardovými strechami. Na stredný rizalit priečelia pristávali 4 dvojice toskánskych stĺpov s balkónom, nadväzujúci na park. V obci založil v roku 1369 Michal z Lefantoviec Pavlínsky kláštor svätého Jána, ktorý sa stal za tureckého vpádu útočiskom Pavlínov z celého Uhorska. Kláštor bol v roku 1636 opravený a opevnený, v roku 1687 ho prestavali. V roku 1774 ho zbarokizovali a zvýšili o druhé poschodie. Barokovou úpravou prešiel aj interiér kostola, kde došlo k výmene gotickej klenby a k freskovej výzdobe. Po roku 1782 bol kláštor opustený a budovy zývali prázdnotou. V roku 1836 ho spolu s kostolom odkúpil František Ďulaj. V dvojpodlažnom krídle, pristávanom kolmo na stred východnej fasády, je malá kaplnka s dvojpodlažnou sakristiou a bočnými miestnosťami. Všetky fasády stavby majú na prvom podlaží priebežnú bosáž a na druhom podlaží lizény. Úzke dvojramenné schodište je v severnej časti budovy. V dvojpodlažnom krídle, pristávanom kolmo na stred východnej fasády, je malá kaplnka s dvojpodlažnou sakristiou a bočnými miestnosťami. V kaplnke je neskoro barokový oltár z druhej polovice 18. storočia. V ústrednej nike s rokokovou sochou Piety. V
súčasnosti je kaštiel neobývaný a pomaly chátra.